Zdravím všetkých, mám tu pred sebou telefón, ktorý je na predaj. Jedná sa o Samsung Galaxy S4 mini. Telefón je kúpený v Orange. Tu vidieť číslo e-mail. Toto číslo e-mail si môžem porovnať s číslom v telefóne. Koncové číslo je 15384. 15384, takisto je na krabici. Telefón bol používaný cca 5 mesiacov, ale je akoby nový, nepoužívaný. Telefón mám kompletné príslušenstvo, vrátanie tohto flipového púzdra. Samozrejme k telefónu je aj štandardný zadný kryt batérie, nabíjačka, dátový kábel, nepoužité sluchátka, náhradné štuplíky k sluchátkam. Ten, kto má záujem, môže sa mi ozvať telefonicky, SMS-kou alebo e-mailom.